Máš zodpovednosť sama za seba a svoj vlastný život. Chcete, aby som vypadla? Tak padám. Keď hniezdo ostane prázdne, treba začať... Mohli sme mať ešte dieťa. Chceš to dieťa? A vy nechcete? Nie. Nemáte najmenšiu šancu. Život na druhý pokus. Chcem aj cítiť, že žijem. Romantická dráma, Láska pri fjorde, Vek zeme. Vo štvrtok o 21:30 na Jednotke.